Nové ihrisko, vysadená zeleň, dokonca priestor, ktorý aj pod dohľadom. To všetko ponúka nový verejný priestor Hanulka, ktorý zrevitalizovala mestská časť Dúbravka. V minulosti tu bolo detské ihrisko, ktoré naozaj nespĺňalo nielenže normy, ale absolútne bolo nevhodné pre deti. Je to veľká spadavá oblasť v Dúbravke, čo sa týka aj základnej školy, aj materských škôlok, aj naozaj veľkého počtu obyvateľov s malými deťmi. Mali sme tu mnoho dopytov na nejaké ihrisko, aby sme tu buď zrenovovali alebo vytvorili. Tak sme sa rozhodli, že toto ihrisko, ktoré tu naozaj bolo, že ho zrenovujeme, spravíme to, aby to bolo jedno krásne ihrisko nielen pre malé deti, ale aj pre nás ročných. Takže je tu aj multifunkčné ihrisko, kde si môžu zahrať futbal, basketbal, tenis, ale takisto sa tu aj vyhrajú malé detičky, rodičia si tu vedia pekne posedieť. Premena verejného priestoru patrí k najväčším projektom v mestskej časti. Samospráva ju realizovala na ploche väčšej než 2500 metrov štvorcových. Výhoda tohto ihriska je aj tá, že je tu aj prevádzkovateľ, s ktorým máme dohodu, že bude sa o to ihrisko starať, že bude na to dohliadať, takže nie je to ihrisko niekde bez nejakého dohľadu, kde potom večer si nájdu rôzni výrastkovia to ako svoj nejaký záujem, nejaké neplechy. Celý priestor sa realizoval za približne 400 000 eur, a to vďaka peniazom z úradu vlády, magistrátu, a taktiež prispela aj samotná mestská časť Dúbravka. Ihrisko sme sa snažili samozrejme riadne ohradiť oplotením, vysadili sa tu aj zeleň, sa tu vysadila samozrejme, takže myslím si, že je to, môžeme sa s ním popíšiť. Ihrisko je otvorené od 9. do 19. hodiny a vyzerá, že sa obyvateľom aj páči. Je to fajn pre deti. A bolo niečo, myslíte, bolo niečo takéto potrebné vo vašej mestskej časti, že to tu chýbalo? A mestská časť Dúbravka má naozaj veľa detí, tak sú potrebné tie ihriska. A čo sa vám tam najviac páči? Asi futbalové ihrisko pre staršie deti, pretože tých ihrisk pre malé deti je tu dosť, ale vlastne tá mládež by potrebovala nejaké voľnočasové priestory, pretože mládež nemá čo robiť na sídlisku. I keď tam niektorí obyvatelia ešte neboli, priestor sa chystajú určite navštíviť a majú z neho radosť. No, vieme, že je to postavené, ale ešte sme tam neboli. A chystáte sa tam ísť, pretože máte aj syna so sebou, tak určite to využijete? Zrejme, hej, ako je to užitočná vec. Tešíš sa, že niečo také pribudlo? Áno, veľmi. A čomu sa najviac tešíš? Asi to futbalové ihrisko ma najviac zaujíma. A ešte viac ten pamtrak čakáme. Amen. Súčasťou revitalizácie bola aj obnova sochárskeho diela Drak na tunajšej stene. Ide o plastbetónové sochárske dielo Štefana Prokopa. Pre televíziu Bratislava Simona Halamíčková.